Krásné odpoledne, vážení přátelé, vážení chcimíři, mí drazí Slované a vlastenci. Moc vás tady i s Artíkem po boku, který se zatím schovává, vítáme u vašeho oblíbeného pořadu Na kávě s Vojtěchem. Přátelé, pevně věřím, že máte čas si udělat dobrou kávu a že se společně zamyslíme na tématy, která vás zajímají, která vás trápí, o která si píšete. Chceš se napít, Kubíku? Jdeme na to, přátelé, dobrou chuť. Já tady velice často hovořím, protože se nás to týká, jaké dopady na nás mají rozhodnutí na Evropské radě, Evropské unii. A my se dneska podíváme na Slovensko k našim bratrům a sestrám, protože to, co tady na tiskové konferenci vlády řekl Robert Fico, tak to plně podepisuji a ti z vás, kteří mě bedlivě sledujete, tak tam uslyšíte spousty bodů záchytných, o kterých tady hovořím ve vztahu k zárukám Ukrajině. Česká republika bude, a vypadá to, že už v prosinci, ručit 80 miliardami a Slovensko 1,4 miliardy eur. Akorát, že Robert Fico s tím zásadně nesouhlasí. Pustíme si to, přátelé, a vy mě potom napíšete do komentářů, co si o tom myslíte. Teď téme, ktorá je doslova bombónikom. A tu asi budeme musieť, dámy a páni, uvažovať o zvolaní mimoriadnej schôdze Národnej rady. Od začiatku vojenského konfliktu na Ukrajine Európska únia a členské štáty Európskej únie poskytli Ukrajine finančnú pomoc vo výške, dobre počúvajte, 177,5 miliardy eur. To je údaj nie z mojej hlavy, to je údaj v záveroch Európskej rady, ktoré sme schválili teraz vo štvrtok v Bruseli. 177,5 miliardy eur za 2,5 roka išlo na Ukrajinu na zbrane, hlavne na zbrane. Fakt je ten, že časť týchto zdrojov bola použitá aj na financovanie fungovania štátu ako takého. Došlo k najhoršiemu scenáru, aký si vieme predstaviť. Spojené štáty dali od toho ruky preč a robia to perfektne. Chcete zbrane pre Ukrajinu? Kúpte si ich u nás v Amerike a dajte ich Ukrajincom. To sa dnes deje. To som v živote nevidel. Európa chodí do Ameriky kupovať zbrane a tie zbrane potom daruje na Ukrajinu. Kto sa najviac teší? Samozrejme americký prezident Trump, lebo opäť ukázal svoju šikovnosť a dal ruky preč. Lebo mal vždy výhrady k tejto vojne na rozdiel. Stahuje z toho východního křídla, jo, přátelé. To je jenom tak, jako abychom si pospojovali ty věci, které spolu zdánlivě nesouvisí. Od Bidenovej administratívy. Dámy a páni, Európska únia sa rozhodla, že prevezme všetky náklady vojny na Ukrajine. Už nikto iný nemá záujem platiť nič. Keď hovorím s čínskym prezidentom, tak vám povie, to je regionálny konflikt. Přesně tak. Hovoríte s indickými predstaviteľmi, to je regionálny konflikt. Preto považujem za veľmi závažné, že Európska únia v Európskej únii prevažuje záujem pokračovať v nasledujúcich rokoch vo financovaní vojny na Ukrajine. Celú ťarchu vojny na Ukrajine si berie na chrbát Európska únia. O čo ide? Treba doručiť Ukrajine v nasledujúcich 2 rokoch 140 miliard eur. 140 miliard eur. Pochopiteľne, že je veľmi ťažké si predstaviť, že by v tejto situácii začali členské krajiny zo svojich štátnych rozpočtov stiahovať peniaze a urobili by nejaký balík 140 miliard eur. A najmä vo svetle prílevu čím ďalej, tým viac mladých chlapcov, ktorí prichádzajú z Ukrajiny do Európy. To bola vážna téma v Európskej únii. Veľmi vážne bolo povedané prezidentovi Zelenskému, pán prezident, to takto ako má fungovať? Tam majú ísť peniaze, tam majú ísť zbranie a súčasne vidíme veľký prílev mladých ľudí vo veku 18 až 22 rokov do Európy. O tom tady velice často hovořím, nejvíce je to do Německa, tam je prosím pěkně 10násobek. Česká republika je na 3násobku už, jo? Slovenská republika velmi podobně. Ale to je spíše jakoby tranzitní zemí. 140 miliard sa preto rozhodla Európska únia alebo tí veľkí hráči, že sa ich pokúsia získať zo tzv. Zmrazených ruských aktív. Viaceré krajiny majú zmrazené ruské aktíva. Áno.
Je to 310 miliard dohromady, nejvíc má Belgie 190 miliard. Vy, co mě sledujete bedlivě, tak to víte. Jde o těch 140 miliard, které se mají použít. Začnem Japonskom, ktoré však povedalo, že konfiškovať zmrazené ruské aktívy je nemožné. Dajú sa s týmito aktívami robiť veci až potom, čo je podpísaná mierová dohoda. Přesně tak. A padne nejaké rozhodnutie o náhrade škôd. To porušení mezinárodní smlouvy. Ale v stave, kedy sa nachádzame, to je v rozpore s medzinárodným právom. Japonsko to jasne hovorí. Ako som vo svojom videu povedal, tento kus ruského syra však veľmi vonia európskym havranom. Veľmi vonia. A je tu názor, že treba pripraviť do decembra nejaké návrhy, že čo s tým. A opäť platí. Ale kto to samozrejme z nich povie? Na základe návrhu, ktorý som predložil, sme do záverov nedali žiadnu zmienku o zmrazených aktívach a ich možnom použití na pomoc Ukrajine v roku 2025 až 26-27, prepáčte. Pretože to by boli obrovské očakávania. Čo keď sa dohodneme v decembri, že nič také nebude? Že to jednoducho nie je možné z pohľadu medzinárodného práva. Čiže jednoducho dnes niekto chce zobrať 140 miliárd, ktoré sú alokované v Belgicku. Belgický premiér má z toho takúto hlavu. Áno. A hrozí čo? Poprvé hrozí, že to nebude v poriadku s medzinárodným právom. Po druhé, samozrejme, hrozí obrovské množstvo rôznych medzinárodných arbitráží a sporov. Ale hlavne hrozí odveta. Přesně tak. Zoberte si, že by som podpísal takúto nejakú vec. Vemou nehnuteľnosti. A že by nám oznámil ruský kabinet, že nám berú všetky nehnuteľnosti, ktoré máme. Tak ako my by sme chceli ich skonfiškovať, tak oni by skonfiškovali nás. Přesně tak. O tomto sme sa vážne bavili na Európskej rade. Pozor. Hovorili premiéri, a čo keď nám zoberú nejaké lode? Áno. Čo keď nám poberú naše majetky, ktoré máme na území Ruskej federácie? Plným právem v tú chvíli. Čiže táto téma je veľmi, veľmi nebezpečná. Preto, aby to neboli žiadne pochybnosti, vždy to, čo poviem, aj urobím. Ak som povedal v lete, že podporím 18. balík len vtedy, ak dostanem záruky nejaké, hoci sme hlasovali proti tomu návrhu, máme tie záruky, máte ich písomné podoby, môžete si ich naštudovať a zverejniť. Ak som povedal, že podporím tieto závery len vtedy, ak tam budú zmienky ohľadne automobilového priemyslu, ETS-ky a ohľadne cien energií, a len vtedy podporím 19. balík, stalo sa. A teraz hovorím veľmi jasne. Ako predseda vlády Slovenskej republiky odmietam, aby sa Slovensko zúčastnilo na akýkoľvek finančnej schéme, a ktorej cieľom je... Budeme věřit, že se k tomu připojí nová vláda České republiky, která podepíše koaliční smlouvu. Pokud se nemýlím, tak už 3. Pomôcť Ukrajine zvládať vojnu a vojenské výdavky. Môže vykrikovať Korčok a ďalší, že ani náboj. Áno, zadarmo ani náboj. Keď si od nás chce niečo kúpiť, predáme. Prečo nie? Ak dnes Spojené štáty majú plné sklady zbraní a hovoria, kupujte od nás a dávajte na Ukrajinu. Ak sme my schopní niečo vyrobiť takéhoto typu, nech sa páči, kto chce, nech si od nás kúpi. To znamená ani náboj. Znamená, že zadarmo nepôjde žiadna smrtiaca pomoc na Ukrajinu a nezúčastníme sa žiadnej schémy, ktorá by viedla k tomu, že budeme financovať vojenské potreby Ukrajiny. Tie schémy sú rôzne. Poprvé to môže byť, že vyskladať sa na to. Potom to môže byť druhá schéma, že budeme podpisovať garancie za pôžičku vo vzťahu k Ukrajine v hodnote 140 miliard eur. Dámy a páni, to si naozaj niekto myslí, že niekedy Ukrajina tie peniaze vráti, život ich nevráti. Přesně tak. Viete, aká naša garancia v tomto prípade? 1,4 miliardy eur. To mám akože podpísať 1,4 miliardy eur záruku Ukrajine na ich vojenské potreby? Slováci otvorili Ukrajincom aj domy, aj srdcia a sme pripravení pomáhať tam, kde treba. Ak potrebujú pomáhať s odmiňovaním, budeme odmiňovať. Ak potrebujú nejaký bager na odstraňovanie sutín alebo niečo podobné, pomôžeme. Ak potrebujú nejakú zdravotníckú pomoc, pomôžeme. Ale nebudeme sa zúčastňovať na žiadnych schémach, na pôžičkách, na skladaní sa, aby sme financovali vojenské potreby Ukrajiny. Toto je najväčšia chyba, do ktorej sa púšťa Európska únia. Prevládol názor, že treba pomôcť Ukrajine. Ja som za to, pomáhajme, ale nie, že nebudeme financovať vojnu. No presne tak. Pomáhajme. Ja si uvedomujem, že tie finančné tlaky sú obrovské na Ukrajine, ale ak treba, tak my tomu zvoláme Národnú radu. Ak toto nestačí, čo teraz hovorím, kľudne zvolajme Národnú radu a nech opozícia kľudne hlasuje, že treba Ukrajine podpísať garanciu vo výške 1,4 miliardy alebo sa vyzberať na takúto sumu, aby dohromady sme dali 140 miliard eur. My budeme pomáhať.
tak ako pomáhame. Budeme organizovať spoločné rokovania vlád. Bolo to mimoriadne efektívne a úspešné. Tá vláda bola naozaj dobrá. Lebo to sú projekty, ktoré sú dobré pre ľudí, ktorí žijú na obidvoch stranách hraníc. Ale v tomto so Slovenskom nemôže nikto rátať. Toto žiaľ nie je téma pre V4. Predpokladám, že tu asi budeme mať rozdielne názory niektoré krajiny, ale za Slovensko chcem, aby bolo v tomto úplne, ale že úplne jasno. Ak toto moje vyjadrenie dnes niekoho pobúri, zvolajme Národnú radu a nech sa schváli mandát. Ja ten mandát nepotrebujem. Ja sa cítim dostatočne silný z vládou Slovenskej republiky na to, aby som mohol ísť do Bruselu v decembri, aby som povedal, prepáčte, ak to chcete urobiť ako koalícia, takzvaný coalition of willing. Jako přátelé, tohle je prostě masakr. No? To je masakr. Naše média mlčí, zabývají se mlhou, Turkem a já nevím, Macinkou a dalšími, ale tohle je velmi podstatná věc, protože my tam máme 80 miliard korun. Budeme ručit, přátelé. Jestli to naše budoucí vláda neodřekne. Takže tak napište mi do komentářů, co si o tom myslíte a já vám všem přeji, přátelé, krásný zbytek dne a se vám daří a brzy zase na viděnou.